Tak máme tu tretí týždeň, je to vlastne posledný v prvom bloku pred oddychovým týždňom, takže vyšší objem. Dnes ma čaká ťažší maratónsky tréning. Tieto tréningy sa vlastne snažím simulovať ten pretekový deň po viacerých stránkach, ako aj ten carb load, čiže včera som už začal s vyšším príjmom sacharidov. K mojej váhe mi to vychádza okolo 750 gramov, ale snažím sa vlastne toto vyskúšať 2-3 krát v tej príprave. Človek, ak chce deň pred tým pretekom vlastne udržať poriadny carb load, tak by si to mal podľa mňa v tej príprave aspoň 2-3 krát vyskúšať. Ja s tým mám také skúsenosti, že prvýkrát, keď som to skúšal a nebol som na toto zvyknutý a prijal som ten dostatočný počet sacharidov, tak som mal vlastne následnú noc pred pretekom až teplotu. Neviem teda, že či je to 100%, či to bolo teda zapríčenené tým, ale vlastne nemalo to z čoho iného moc vychádzať. Takže teda určite odporúčam si to aspoň 2-3 krát vyskúšať v tej príprave, aby vás to potom deň pred tým pretekom neprekvapilo. Takže dnes nás čaká 3-4 km na rozklus, potom 5 km maratónske tempo, vrchná hranica, 4 minúty pauza, 4 km maratónske tempo, spodná hranica, 3 km pauza, potom 3 km polmaratónske tempo, 2 minúty pauza, 2 km niečo medzi polmaratónskym a desiatkovým tempom, minúta pauza a posledný kilometr desiatkové tempo. Aj keď ide vlastne o ťažší tréning, tak základ je pre mňa to dokončiť a necítiť sa úplne zničený, ale mať z toho také dojmy, že to bolo kontrolované a v pohode. Takže rozkúsaný som, dám kofeínový gel a ideme na to. Peťkový a štvorkový úsek mám za sebou, toto bolo ešte celku kontrolované a idem teraz do tých rýchlejších intervalov na tie unavené nohy z týchto dvoch, takže už začína byť aj teplo dosť, takže bude to náročné. Tak tie prvé dva intervaly, tá 5 a 4 išli pekne ako mali. Potom to už bolo naozaj ťažké. Tá 3, 2, 1 už boli trošku také trápenie, ale možno to bolo viac po mentálnej stránke ako fyzickej, keďže som dokázal v každom tom intervale pri konci aj trošku pridať. Ale bol to dlhý náročný tréning, takže viac to bolo v hlave ako fyzicky. Počas behu som vlastne skonzumoval 3 gely. Tieto
jeden kofeínový pred behom a 2 klasické izotonické počas behu. Tieto Syazin Sport Gely mi fakt vyhovujú. Majú aj tú variantu Isotonic, ktorá má nejakých 20 až 25 gramov sacharidov a potom aj tú viac sacharidovú Beta Fuel, tam má tuším 40. Sú vlastne na takej vodovej bázi, takže ich netreba ani zapíjať, čo sa hodí do preteku. Človek si vlastne môže na to navyknúť na tom slabšom gele, na tých 25 sacharidovom a potom na pretek prejsť do tých Beta Fuel, ktoré môžu byť trošku náročnejšie na žalúdok, ale viac mi to vyhovuje prijímať viac sacharidový gel, čo vlastne vychádza, keď si jeden dám každú pol hodinu, tak to vychádza nejakých 80 až 90 gramov sacharidov na hodinu, čo je do preteku bez potreby pitia sacharidového nápoju je podľa mňa super. Túto stratégiu som mal aj na prvom košickom maratóne s týmito gelmi a v podstate nejakú fyzickú únavu som úplne nepocítil. Čiže mal som to dobre spravené z tej nutričnej fázy a vlastne záver bol ťažký iba po mentálnej stránke. Čiže posledný takýto náročný tréning prvej tretiny tejto prípravy. Cez víkend ma čaká už iba 26 km dlhý beh, potom týždeň regeneračný a vlastne až potom od ďalšieho týždňa ma čaká znova niečo takéto náročné, takže 2 týždne oddych. Pre mňa základ po takomto náročnom tréningu, keď ho mám do obeda, tak je už neoddychovať do konca dňa. Rád tam po obede dávam nejakú aspoň prechádzku, aspoň hodinovú. Využívam veľa regeneračných pomôcok, ale nemám s nejakými úplne extra skúsenosti, že by boli úplne top, ale jediné, čo môžem odporúčiť, sú po takomto behu si dať na seba aspoň na pol dňa kompresné podkolienky. To je ako fakt, čo cítim, že to mi veľmi pomáha a na ďalší deň mám oveľa lepšie nohy. Skúsim vám sem hodiť fotku, ktorých konkrétne mám ja z Decathlonu. Tie úplne stačia a ako hovorím, to je niečo, čo fakt cítim rozdiel.